Lekcia 77. Mám právo na zázraky. Na zázraky máš právo na základe toho, čo si. Zázraky obdržíš na základe toho, čo je Boh. A zázraky budeš ponúkať, pretože ty a Boh ste jedno. Aká jednoduchá je spása? Spása je len vyjadrenie tvojej pravej totožnosti. Práve to dnes budeme oslavovať. Tvoj nárok na zázraky nespočíva v tvojich ilúziách o sebe samom. Nezávisí na žiadnych magických silách, ktoré si pripisuješ, ani na žiadnom z rituálov, ktoré si si vymyslel, je vlastný pravde o tom, čo si. Je neodmysliteľnou súčasťou toho, čo Boh, tvoj otec, je. Tvoje právo na zázraky ti bolo dané pri tvojom stvorení, aj zaručené Božími zákonmi. Dnes budeme uplatňovať nárok na zázraky, ktoré sú tvojim právom, keďže ti náležia. Bolo ti slúbené, že budeš úplne vyslobodený zo sveta, ktorý si si spravil. Bol si ubezpečený, že kráľovstvo Bože je v tebe a nikdy nemôže byť stratené. Nežiadame viac, než čo nám naozaj patrí. Dnes sa však uistíme, že sa neuspokojíme s ničím menším. Dlhšie cvičenia začni celkom sebavedomým prehlásením, že máš na zázraky právo. Zatvor oči a pripomeň si, že žiadaš len to, čo ti právom patrí. Pripomeň si tiež, že zázraky nie sú nikdy jednému odobraté a druhému dané, a tým, že žiadaš o svoje práva, potvrdzuješ práva všetkých. Zázraky sa neriadia zákonmi tohto sveta, vychádzajú iba zo zákonov Božích. Po tejto krátkej úvodnej fáze v pokoji čakaj na uistenie, že je tvoje žiadosti vyhovené. Žiadal si o spásu sveta a o svoju spásu. Žiadal si, aby ti boli dané prostriedky k ich dosiahnutiu. Nie je možné, aby si o tom nebol uistený. Žiadaš predsa iba o to, aby bola vyhovená vôľa Božia. V skutočnosti však nežiadaš o nič iné, iba konštatuješ fakt, ktorý sa nedá poprieť. Duch Svätý ťa môže uistiť, že tvoje žiadosti je vyhovené. Taký je fakt, ktorý si prijal. Tu nie je miesto pre pochybnosti a neistotu. Konečne kladieme skutočnú otázku. Odpoveďou je prosté, vyjadrené prostého faktu. Uistenie, ktoré hľadáš, obdržíš. Naše krátke cvičenia budú rovnako venované pripomienke prostého faktu. Dnes si často povedz toto. Mám právo na zázraky. Žiadaj o ne, kedykoľvek nastane situácia, v ktorej sú potrebné. Tieto situácie spoznáš. A pretože sa vo veci nájdenia zázraku nespoliaš na seba, máš plné právo ho obdržať, kedykoľvek on požiadaš.
Pamätaj si tiež, že sa nemusíš uspokojiť s inou než dokonalou odpoveďou. Ak budeš v pokušení, rýchlo si povedz: nevymením zázraky za sťažnosti. Chcem iba to, čo mi patrí. Moje právo na zázraky ustanovil Boh. Koniec lekcie 77.